To som zabudol do dole. Čo to píplo? Neviem. Čo hovoríš na to? No vykúrie. To bolo vykúrenie? To bolo vykúrenie. Sranduješ? Nie. Zožrala baterky. Čo, loď? Chvíľu budem musieť ísť do druhej. Toto je plné plyn. Idem k brehu. A ešte jedno, ne? Ani. Dám tie druhé baterky. Zožrala baterky. Zožrala baterky, no. Na to. No, lepšie? Veru, ale ešte to furt nebolo na plný kotol. Nebolo. Oni sa vypálil, ten má tam oné urychluje na tom šene. Jedi k nemu a hotovo. Vypal to na ten smer. Kde? Nevidím, čo mi ukazuje. Však tam. Tam Doľava. má oné, tam má zase tieto. Tam nemá nahodené. Skúšam tady to takto. No poď. To tiež nebolo vypálené. To čo bolo? To čo bolo? Vole, čo sa stalo. Neviem čo, ale vole, čo sa stalo. Riadiel? Jedna vrtuľa si otentovala obetu. Takže budeš musieť objednať vekovú. No, jedna vrtuľa sa zlomila. Tie plastové hovno vydržia. No veľa sme si nezaplánovali, čo?